Smo dávno Ale nevideli druhu. Jen si Duha. spadne mobil, Stanko, bo sa rozbije do mŕtvych kameňov. Duha. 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 Vidíte? Čistá, pekná. No, tu trošku nevidno. Tam. Ale to nevadí. Ale základ je, že to je duha. Ty vole. Je tak. Hej. Počujete cvičkou? Cvičkou? Počujete? Hej, a ja. Dobre. Kámo, hej. To ako, není to ako to zlé, ale OK, je to zajímavé veľmi. Ale ty vole, ale duhu. Bola aj krásnejšia, ale